Yeah. Pardon. Yeah. Čaute, tu je Ralf LP. No, ja som Ralf, zatiaľ nenatáčam. Možno to bude trvať aj mesiac, možno aj dlhšie. Možno aj 2, 3, to asi nie, dokým mi príde komp. Teda nie, že príde, ale dokým si kúpim nový komp, lebo na tejto šrotke, čo vám teraz ukážem, sa nahrávať nedá. To bol môj notebook, taký lamák, že keď si zapne Minecraft, tak sa hneď vypne. No, to je taká menšia informačka. Už som je to nahrával, ale tá mi nevyšla. Tak nahrávam druhú, lebo tá bola na tablete a ja som to dal na iný účet, taký, čo dávam odbery všetkým cigánom a chuligánom, ale nie, nič proti cigánom. Cigáni majú veľa želieza. Tak chcel by som, aby ste ma podporili, alebo že bolo by dobré, keď ste ma podporili lajkom alebo odberom. Toto je môj kanál. Tak to vyzerá zatiaľ. Zatiaľ intro asi ma nebudem. Toto pozadie sa zmení. Teraz vám ukážem môj pracovný stôl. Možno, teda nie. No, budem natáčať rôzne let's play, napríklad z Minecraftu a Happy Wheels. Možno budem natáčať aj s niekým iným, napríklad s mojou sestrou. Záhadné ticho. To by bolo pre dneska už všetko. Bola to taká menšia informačka. Tak ja sa s vami budem učiť. Čaute. Aha. Stopni sa, hej.